Ach, Bože môj dobrotivý. Už aby som to mal za sebou. Ja za to nemôžem, že sa tak strašne bojím. A kamaráti vraveli, že to bude veľmi bolieť. Možno, že ma budú aj v kolese lámať. A prečo to všetko? Varí len preto, že som z pánskej stodoly ukradol 16 vajec? 1000 strielin do matere. Veď vajcia patria všetkým. Budú aj na škripec naťahovať. Však ja som sa nechcel obohacovať. Ja som sa o tie vajcia chcel spravodlivo podeliť so všetkými chlapcami. Jožo by dostal jedno, Palo druhé a ten zvyšok by bol môj. Čerpa. A teraz toto. Ukradneš len tak idúcky zo pár vajec. Ani vo sne ťa nenapadne, že by to mohla byť regulárna krádež. A teraz toto. No. A ešte vraj, bohatým treba brať. Čerta starého. Už im na to nikdy v živote nenaletím. Nevrabím. V lani, keď som Richtárovi z Maštale odvliekol 4 kravy a jednu kozu, to bola krádež, ako sa patrí. A nič sa mi nestalo, lebo ma nechytili. A teraz zo pár vajec a šup ma domu čiarne, lebo ma chytili. Na môj veru už ide ten ozembu, ktorý tu týra spravodlivých ľudí. Aby som to vydržal, beda mi. Teplo, čo? Strašne. A ešte len bude. No. Zišlo by sa otvoriť okno, čo? Veru. Keby tu dáke bolo. Vydržíš ešte chvíľu. Musím si premazať cer sámi. Toto vraj bohovsky bolí. Ohromný vynález. Španielska čižma. Každý sa prizná. Veď uvidíš. No. Tak môžeme začať. Meno? Števo Kyjanica. Počkaj, počkaj, nie tak z hurta. Čo, si prvý raz v mučiarni? Prvý. Jaj, no tak pekne. Postupne, hej. Ja sa ťa najprv opýtam, ako sa voláš. Števo Kyjanica. No počkaj. Ja sa ťa opýtam, ako sa voláš. A ty mi to nebudeš chcieť povedať. A prečo? Čo prečo? No aby som ťa mohol učiť, nie? Ja sa ťa opýtam, ako sa voláš, a ty budeš čúšať, jasné? Aha. A potom? No potom ti pricviknem prsty kliešťami. Aha. A potom? Potom už môžem povedať, ako sa volám? Vydrž. Najprv musíš kričať. Nepoviem. A koľko razy? A čo ja viem. Koľko vydržíš? Aha. A potom už môžem povedať, ako sa volám. Vydrž. Najprv ti nasadím španielskú čižmu. Poriadne pritiahnem a potom povieš, ako sa voláš. Štivoký Janica! Nie teraz, potom, čo si spadol z duba. Veď ti vravím po slovensky, že ťa musím najprv mučiť. Ja sa tu na teba chystám celé dopoludnia a ty si prídeš a povieš, volám sa Štivoký Janica. No a kde sme? V krčme či kde? V mučiarni, prosím. No tak vidíš. No, tak ešte raz. Meno? Výborne, Štefán. Vidíš, že to ide. No. A teraz si vezmem kliešte a ty mi povieš, ako sa voláš. Ja sa volám Števo Kyjanica. Števo Kyjanica. Ale choď do frasa, Štefán. Zase si to všetko pokazil. Najprv ťa pricviknem kliešťami a ty musíš kričať, nepoviem. A prečo by som nepovedal? Veď sa volám Števo Kyjanica. Ja s tým nerobím tajnosti. Volám sa Števo Kyjanica a pochádzam z Katarínskej huty a hotovo. Že ale koho mi to sem poslali? Veď ten ešte aj bydlisko vytára len tak Mirnix Dyrnix. Chlape mizerný, a čo ty nemáš kúska hrdosti v tele? Čo si ty za človek? Števo Kyjanica. Ty, ešte raz ja teda čím ovali. A prečo by ste ma ovalili? Veď sa ku všetkému priznám a bez mučenia. Tak teda, to by som pekne vyzeral bez mučenia. No, veď sám ste povedali, že sa tu každý prizná. Aha, ale najprv ho musím riadne priškripnúť. A mňa nemusíte ani priškripnúť, hneď sa priznám. A to je náhodou zakázané, keď chceš vedieť. Keby som pekne dopadol, keby sa to každý priznal. A toto by tu potom na čo bolo, čo? Aha, pozri sa, ako sa ligoce. Od rána ju polírujem. Už tak nepoviem. Máte to tu pekné, udržiavané, hneď vidieť, že sa staráte, to je pravda. Však? No? Veď sa aj nadriem, ako taký kôň. Pozri tieto klince, ako nové, čo? Uh-huh. No vidíš, a najmenej 30 razy sú už použité. Tie pichám tuto, medzi rebra. A keď treba, tak ešte pritlčiem. Nože, ale väčšinou už netreba. A toto je môj vlastný vynález. Za to som dostal aj pochvalu. A to je na čo?
Na nos. Keď sa takto dlho nepriznáva, tak mu začnem odštipkávať z nosa a hneď všetko vyblavoce. No veď k tomu sa ešte dostaneme. Nedostaneme. Ja si z nosa štipkať nedám. Ja radšej všetko vyblavocem. Ale Štefán, tvár by si mal to srdce. Ja sa veru trápiť nedám. Štefán, veď nebuď taký egoista. No. Myslí aj na druhých. A čo si myslíš, že ja ťa chcem mučiť len tak pre nič za nič, no? Veď mňa to tiež Boh vie, ako nebaví. Naozaj? Áno, už tak trochu ma to baví. Čo musím mať dáku radosť aj z tej roboty, nie? Ako by to vyzeralo, keby som to aspoň trochu nerobil s chuťou, no? Že ale poviem ti, je to teda riadna drina. Niekedy si ani ruky necítim a keď prídem domov, len sa zvalím do postele ako taký klad. Akurát, že nedám zo pár popapuliny, ale to by sa mi povedal. Chlapče, nebudeš mi veriť, ale toto ti je ťažký chlebík. A mali ste si vybrať ľahší. Veď ja som si ho nevyberal. Ja som chcel ísť za farára. Ale rodičia ma prinútili, že vraj toto je istejšie. Štefán, neondej sa. Daj sa trocha pomúčiť. Ty neurobíš dobre a ty budeš mať pokoj. Možno, že už navždy. Ja by som sa aj nechal. Za farára vravíte? No. Ale keď ja sa veľmi bojím, že to bude bolieť. Ale veď, za čo hádam znesieš? A čo keď neznesiem? Ja sa radšej ku všetkému priznám. Ja som Števo Kijanica. Štefán, nemenuj. A mám 40 rokov a mám 5 detí a ženu. Tak dobrovoľne, Štefán. A včera som z panskej stodoly ukradol 16 vajec, tak. Hovoril si niečo? Že som včera z panskej stodoly ukradol 16 vajec. Nepočul som ani slovo. Števko môj, nedá sa nič robiť, bez mučenia to nepôjde. A neboj sa, potom ťa komplet vymasírujem, budeš ako rybička. No. Treba zachovať postup, Štefán. Teraz použijem kliešte a ty budeš kričať. Vieš, čo budeš kričať? No, fajn, Štefán, páčiš sa. A koľko máte deti? 4, prečo? Mlieko pijú? Pijú. A kravu máte? Krava zdochla. Ja by som mal jednu, ako pre vás. Len tak? Tak ja vám kravu a vy mne bez klieští. Ty, ale nie, aby si to dať vyblaboval. Oh, iba keby ma mučili. Tak, neboj sa, mučím tu len ja, poď. A prejdeme hneď na Španielsku, čiže... A vajcia nepotrebujete? Vajec mám dosť. Škoda. Keď pritiahnem, povieš meno. Rozumeno. Ale najprv trochu krič. Čo nekričíš? A veď nebolí. A teraz? Nič. Nože, ale teraz už hádam. Nebolí. Ako je to možné? A čo ja viem? Ale veď včera som ju použil a bolelo. Ale veď musí bolieť. Nemôžem si pomôcť, nebolí. Skúste trochu pritiahnuť. Ja sa nedá. Tak potom už neviem. Ty, ani nič necítiš. No, cítim. Čo? Slivovicu. Ale bez nohy, bez nohy. Z nohy? Nič necíti. Ako je to už? Ne na môj dušu. No prisahám. Už ale toto. A nemohol by si aspoň meno dobrovoľne. Ani na umy nezíde. Keď už som mučiadný, tak ma trochu mučte. Hanci, Jaša, jeho aj stížme. Včera ešte fungovala. Pritiahni. Bolí? Že či? A teraz? Neblázni, funguje. Funguje? Jo, meno. Aké meno? Tvoje. Lošonci. Naozaj? Fakt. A nie si ty náhodou Kijanica? Nie. Čo? Kijanica. Štefán. Štefán. Z Katarieskej župy. Žiadne to deti. A včera čo bolo? Čo by bolo streda? Ukradol som vajcia z pánskej stodoly. Koľko? 10. 16. No. Joj, je to vonku. Joj. Čertovský vynález. Joj. Áno, na čo? Bolí? Ďakujem za opýtanie. Bolí. A tvoja? Kdeže? Báda, čo znesie? Húkové drevo! Kame?